Nie je možné, aby prevládala nenávisť, konfrontácia, arogancia. Žiaľ, jedna z mnohých ukážok pokrytectva, ktoré je bytostnou súčasťou našej politiky. Povieme im to, však oni nám to zožerú. Sú to predsa naši voliči. Začal si ma obviňovať, že mne v národných parkoch ide o nejaký biznis, o nejaký obchod. Šuchne video, ako keby vlastne ten Taraba už ani nebol minister. Ako SNS prišla na psi 30, čo sa týka ministerských pozícií. Želáme vám peknú nedeľu, vysielame 5 minút po 12. Dnes začíname trochu atypicky z hotelovej izby, pretože som na dovolenke. Ďakujeme veľmi pekne, že nás sledujete, že nás podporujete na Hero Hero. Aj vďaka vám môžeme a vďaka vašej podpore nakrúcať tento typ relácií a mnohé ďalšie rozhovory, ktoré tam nájdete samozrejme bez reklám. No a budeme radi, keď nás podporíte tým, že si zapnete odber na YouTube, aby vám už žiadna relácia z publiku neušla. Mám pre vás také prekvapenie, to znamená, že dnes bude tá relácia trochu iná, ako ste už postrehli. Budú ju komentovať dvaja politológovia, ktorých určite poznáte, to je Rado Štefančík a Jožo Lenč. No a samozrejme pustíme si nejaké 3 videá. Začíname hneď prvým, Robertom Ficom, tak príjemnú zábavu a chlapci, je to vaše. Ak sa chceme hodnotovo zakotviť, musíme sa vysporiadať s krízou dôvery a pravdy. Nie je možné, aby prevládala nenávisť, konfrontácia, arogancia, neslušnosť, nepravdy a hoaxy. Myslím si, že je našou povinnosťou vrátiť do reálneho života jednoduché veci. Úctu k vzdelaniu, úctu k starším, že tolerancia nie je slabosť, ale predovšetkým úctu k sebe samým. Tak skôr, než sa pustíme do obsahu, by som chcel povedať, že ako pekná oslava výročia, ale ma prekvapilo, že Robert Fico nespomenul jedno dôležité výročie, ktoré sa teraz deje v slovenskej politológii, a to je Abrahamoviny, Radoslav. Takže všetko najlepšie k tvojej 50-ke, nech si stále svieži, nech čo stále myslí, píše a najmä dobre komentuje. Dúfam, že dnes budem tvojim dobrým sparring partnerom, alebo teda niekým, kto bude vedieť patrične aj s humorom reagovať na tvoje príspevky, komentáre k tomu. Keď sa pozrieme na ten obsah... Počkaj, ale ja sa musím najskôr poďakovať, takže srdečne ti ďakujem za to. Som veľmi rád, že som sa dožil 50. výročia svojho narodenia. Niekedy tak rozmýšľam a pozerám, že ako sa narodili, alebo kedy sa narodili takí rôzni potentáti, ktorí narobili veľa škôd, a zistujem, že to sú často 40-tníci, takže som celkom rád, že som zatiaľ nezanechal za sebou nejakú škodu, alebo teda nejakú potopu. Keď som sa pozrel napríklad na dátumy takých niektorých tých čelných predstaviteľov nacistického režimu, tak ja som si uvedomím, že s výnimkou Hitlera, že to boli všetko takí 40-tníci, že to človek narobí neskutočne veľa problémov práve do toho 50. roku života. Tak som celkom rád, že som tu dnes s tebou. Že toto celé Miro na nás vymyslel, takúto habaďúru, že vlastne my sme zvyknutí na to, teda ty robíš podcasty, ale ja som zvyknutý na to, že ja väčšinou odpovedám, ani si nepamätám, kedy som ja robil nejakú diskusiu len tak, že mám debatovať o tom. No ale našťastie nám Miro pripravil nejaký scenár, a toho sa budeme držať, takže dúfam, že to zvládneme. No a vidíš, tá moja možno skúsenosť je v tom, že som rozbehnutý ako šarkán a nedávam príležitosť na otázky a na reakcie. Zase, aby videli ľudia, že som slušne vychovaný, že ma moji rodičia vychovali slušne, že slušne ma vychovalo aj to prostredie, v ktorom obidvaja pôsobíme, v akademickom prostredí, aj keď
Posledné dni sa o ňom teda hovorí kadečo, teda v súvislosti s jednou univerzitou. Našťastie ani z jednou, ani z toho druhou, toho našho, teda ty, kde pôsobíš a ja pôsobím. Ale už to teda nechám. No dobre, a hovoriť by bolo o čom v každom prípade o tých univerzitách. Ale nebudeme do toho rýpať. No, to som chcel povedať, že som bol rozbehnutý z toho, že to video bolo natoľko prekvapujúce pre mňa, že som chcel, hneď mal potrebu reagovať na to, že ak by oslavy na Devíne pozostávali len z týchto slov, tak by som si dovolil povedať, že to bolo dokonca štátnické vystúpenie, pretože všetky veci, ktoré tam boli spomenuté, boli tými, ktoré bytostne naša spoločnosť potrebuje. Nehovoriac o problematike dezinformácií, o dôležitosti vzdelávania, dôležitosti tolerancie. To sú všetko veci, ktoré sú pre Slovensku a našu budúcnosť dôležité. Žiaľ, no, skončilo to len pri týchto slovách a žiaľ, v kontexte celých tých oslav to neskončilo len pri týchto slovách. Mne celý čas, vieš čo napadlo, že ty asi nechodíš do kostola, že? Ty chodíš do takého iného. Ale teda ja som už bol párkrát v kostole a mi to tak niekedy pripomína, ale však aj filmy boli kadejaké o farároch. Hej, že Slnko, seno a jahody, alebo Slnko, seno a erotika, tam tiež vlastne vystupuje jeden taký farár. Ale ten je si myslím ešte celkom slušný. Ale pripomínalo mi to takého farára, ktorý káže, aký máme byť dobrý, aký máme byť poslušný, ako máme vzývať Boha, a keď náhodou niečo, nedaj Bože, urobíme, tak sa máme pomodliť, či už jednu alebo druhú modlitbu. A celý čas myslí na nejakú fľašku, má schovanú niekde pod tou sutanou a skončí a jednoducho rypne si to do hlavy. A teda samozrejme nechcem nič povedať o predsedovi vlády, že by bol taký nejaký teda alkoholik, to v žiadnom prípade, to je len samozrejme prirovnanie. Po prípade myslí na nejakú frajerku, hovorí o celibáte, aké je to dôležité a potom myslí na dve deti, ktoré splodil do svojho kuchárku. A samozrejme nechcem sa dotknúť žiadneho cirkevného spoločenstva, nehovorím o nejakom konkrétnom prípade. Nie, že si teraz 10 farárov povie Boha, že to hovorí o nás. A to chcem teda povedať, že nenávisť, ono nie je možné, aby prevládala nenávisť. Nie, a teraz keď si pozrie, že akých ľudí on má okolo seba, Ľuboš Blaha, veď on keď vypustí niečo z úst, to je sama nenávisť. To je úplne, že akože, to je brutálne to, čo on hovorí. Konfrontácia, dobre, veď akože konfrontácia, veď akože základom politiky je konfrontácia. Myslím si, že to uznávame aj my dvaja a to uznáva aj predseda vlády. Arogancia, neslušnosť, nepravdy. Veď koľkokrát ho ktorýkoľvek novinár prichytil pri nejakej nepravde, pri nejakej, nie že si sa pomýlil, veď aj my sa mýlim a ja sa mýlim a ja akože vôbec nemám s tým problém povedať, že no, akože prepáčte, som sa pomýlil, buď som sa prekecol, alebo som jednoducho urobil chybu, lebo som si to nie dostatočne naštudoval, potom mi ľudia vravia, že tým vrať diplom. Možno, že tebe to niekedy už povedali. Ale počuj, že úcta k vzdelaniu. No neviem, či nevyťahneme tie tabulky, podľa ktorého sme platení my dvaja vysokoškolskí učitelia. Asi by sme tiež vedeli veľmi dlho o tom hovoriť. Že úcta k starším, dobre, hej, úcta k starším, to je vlastne ten detko, ktorý chodí na každé to smerácké podujatie. Ale toto je, že tolerancia nie je slabosť. Čo Robert Fico hovoril o svojich politických oponentoch? Akože to je ešte také, že to je dobré, že to sú politici. Čo hovoril o novinároch? Veď on v novinároch bežne hovorí, čo a keď nejaké... Škoda, že som si to nenapísal dopredu, všetky tie výrazy, lebo teraz mi to nejako uteká, hej, ale prostitútky, hyeny, neviem, či aj svine tam nejaké neboli. Budete utekať, Ľuboš Blaha, si pamätám, utekali ako potkany, hovoril o nejakých svojich politických oponentoch. Čo hovoril napríklad o LGBTI komunite, ako sa k nej stavia, hej, že to je úplne že hrozné. Ako teraz označuje mimovládne organizácie, že to sú nejakí nepriatelia. No a skutočne mi to vzhľadom na ten frazeologizmus vodu káže. Ja tu tak často hovorím, že si musím dávať opatrne pozor na to, aby som nebol ako Andrej Danko, lebo mi to uletí, že vodu káže a víno pije. A to je celý ten Robert Fico. Neviem, ja keď niekedy niečo rozprávam
a vedel by som, že táram, že klamem, že si vymýšľam, tak by som bol taký neistý, hej, ale on to dá úplne, že on to dá na prvú, hej. A tak pretože to vychádza aj z profesionality, keby sme chceli byť cynickí, keď to máš naučený monológ, keď vieš, ako hrať postavu, každý lepší herec to sa vie vcítiť dostatočne do postavy, že divák má pocit, že ten herec nie je ním samým, ale je tou postavou. Takže z tohto hľadiska Robert Fico vie, akým spôsobom hovoriť, ku komu hovoriť a čo hovoriť. A to je jedno, že či hovorí veci štátnické, ktoré sú pre spoločnosť potrebné, alebo sú to tie veci, ktoré si tu parafrázoval a ktoré hovorí zase pre konkrétne publikum. Keď sa má prihovoriť svojim voličom a voličkám na MDŽ a používať rôzne netolerantné vtipy, tak to vie zahrať tak, aby bol v tej pozícii uveriteľný. A keď potrebuje na oslavách svätých Cyrila a Metoda hovoriť o tom, čo by Slovensko potrebovalo, tak to tiež vie dať. Ale akože fakt, že by som v tomto nechcel byť príkry, pretože tie slova sú naozaj dôležité pre Slovensko. Akože tieto by mali byť publikované, zverejňované, pripisované Robertovi Ficovi. A ak to myslel neúprimne, čo s veľkou pravdepodobnosťou asi tak bolo, pretože nie je to prvýkrát, čo mal vydarenú časť svojho príhovoru, tak by mali byť práve pripomínané tým spôsobom, ako si ty urobil, pretože to je naozaj ukážka a žiaľ jedna z mnohých ukážok pokrytectva, ktoré je bytostnou súčasťou našej politiky. A jedno, že či sa to týka súčasnej vládnej koalície, bývalých vládnych koalíc a obávam sa, že aj budúcich vládnych koalícií. A teda nehovoríme len o koalíciách, keďže tie síce reprezentujú štát a majú moc, ale politikov a političok vo všeobecnosti. Áno, ja to často často tu odvolávam sa na Alexandra van der Bellena, rakúskeho prezidenta. Ja si viem predstaviť, že on toto dáva pravidelne, tie videá. A to keď pozeráš, tak vidíš, že to je ten človek, ktorý nie len rozpráva, ale tak aj koná. Hej? A ja úplne súhlasím s tým, že Robert Fico by mal takýmto spôsobom pravidelnejšie odkazovať na dôstojnosť, na zmysel tolerancie, mal by odmietnúť nenávisť, konfrontáciu, aroganciu, len ako ja si myslím, že by mal začať najskôr u seba. Nie? Že pozerám po susedovej streche a vidím, že tam je sneh a pritom mám pred svojím prahom vlastným absolútny bordel. Takže ja si myslím, že by to bolo celkom fajn, keby on fakt, že začal od seba. Vieš, že keby išiel príkladom. Ja tiež nechodím do kostola, ale každému hovorím, že ja sa snažím konať tak, ako by oni tak odo mňa očakávali. Hej? Immanuel Kant, konať tak, aby maxima tvojej vole mohli byť určené za princípy všeobecného zákonodárstva. To som sa vždy naučil. Výborné. Som to citoval raz na štátniciach a sa mi podarilo prejsť. Ale ešte som chcel na jednu, a tú poslednú vetu upozorniť, že ale predovšetkým úctu k sebe samým. Vieš? Úcta k sebe samým. To znamená, že mám si ctiť seba samého. A mi to tak príde, že či to tam nie je niekde schované to, že naši ľudia, hej, že našich ľudí ctiť. Ja, že ako myslíš, že nakoniec tých vzletných slov, ktoré som tu tak sa snažil pochváliť, vytrisklo z myslidla práve to podstatné, čo je, že úctu k našim ľuďom. Lebo on to vlastne začína tou odporovacou spojkou, ale ty si pozeral ten seriál Hry o tróny. A on tam niekde hovorí, niekde v tej prvej časti, když řekneš, ale to předtím sú sračky. Tak nejako to bolo, hej. Ale to sračky som si zapamätal, lebo to je vlastne český dubbing, som to pozeral v českom dubbingu. A mi to tiež tak prišlo, že ale predovšetkým úctu k sebe samým. To znamená, že všechno, čo řekl predtým, sú sračky. No, to podstatné je vždy za ale, to sa tak hovorí. Ako aj v kontexte veci nie som rasista, ale a potom prichádza až povedanie tej skutočnej podstaty veci človeka, čo sa v ňom skrýva, ako vlastne vníma
v tomto prípade politiku, ako vníma seba a to, akým spôsobom by sa malo pristupovať. No možno, keby tam na konci zaznelo, ale predovšetkým k nám, tak by to bolo ešte o mnoho... K sebe samým a našim ľuďom. Hej, taký tým, ktorí majú haciendy, fafokany, malanty, tí, ktorí majú naše vilky niekde pri mori, či už vo Francúzsku, v Chorvátsku, takí tí, ktorí, ja neviem, chodia na predražené dovolenky, žijú životom, ktorý je zjavne nevedia dokázať, že akým spôsobom prišli k peniazom. Dokonca nemajú ani doživotné renty, všetci z nich, ale zase potom, keď nám vlastne ten Miro pripravil ten scenár a hovorili sme o tolerancii, tak tam je napríklad, že kufa. Vieš, že keď si predstavíš, že mladého kufu, starého kufu, keď si predstavíš, ja neviem, akože všetkých tých ľudí okolo nich, tak akože, kde tam je tá tolerancia? Tolerancia už len k iným názorom, nehovorím, že k inakosti, lebo oni nemajú, povedzme, toleranciu k inakosti. Tak to mi tam nejako skutočne chýba, že, a myslím si, že to aj pozorujeme, že za posledné roky zrejme k tomu prispeli aj sociálne siete a tie algoritmy, na základe ktorých sociálne siete fungujú, ale mám skutočne taký dojem, že sa to za posledné roky zvlčilo. Veď aj Andrej Danko hovorí, nie, že ľudia otupievajú, zvlčievajú by malo byť v tomto prípade, ale hlavne častokrát im odpadne odchutí to, čo sami hovoria. Mňa v tej súvislosti, keď sa o tom názore a tolerancii, mi teraz napadlo, že ja som bol svojho času účastný jedného podujatia Rešpektujem iný názor, čo byla vláda diskusie, a úrad vlády a to akýsi spôsobom vypršalo, že už tá teba snaha... tam zavolali? Mňa tam nejakým tento úrad spôsobom... vlády? Tento úrad nejakým spôsobom zavolali. Bavili sme sa o zmene ústavy. Boli sme tam v celku zaujímavá trojička, okrem mňa Jaro Daniška a Vincent Bujňák. Jaro Daniška to je ten, čo tiež toleruje iné názory. Áno. A v konečnom dôsledku mám pocit, že tak ako tá vláda mala aspoň verbálny náznak, možno cieľom bolo prioritne navštevovať a rozprávať sa so žiakmi stredných škôl, možno bolo vytváranie nejakých mimikier, ale už ani to ich v podstate nebaví, pretože ak ma pamäť neklame, tak to bolo niekedy tak rok až 2 dozadu. A v ostatnom období som nepostrehol, že by práve tú líniu toho rešpektu a tolerancie k iným názorom, ktorú si dal do vienka pán Gedra a kolektív na úrade vlády, že by v tom chceli pokračovať, že by v tom pokračovali. Takže sú to stále v konečnom dôsledku hoc pekne naformulované, pekne poskladané, štilisticky dobre vytvorené slova, ale keď za nimi nenasledujú skutky, respektíve keď príde ono povestné ale, tak z toho nakoniec zostanú len prázdne slova. Kto vie, že či mu to nepísala AI? Kto vie, či to má z vlastnej hlavy? To by ma celkom zaujímalo. Ako je to pekne napísané, ako keď sa nám dostávajú do rúk práce, alebo aj vám, tak už tam vieme, kedy odhaliť, že toto nepísal človek vychádzajúc to z neho, ale že to písal niekto, kto sa na vec pozerá, nechcem povedať, že strojovo, ale vnímajúc to, čo očakávajú ľudia, že by povedané alebo napísané malo byť. A toto je tiež v podstate povedané, čo by povedané malo byť, ale či to vychádza zvnútra toho, kto to hovorí, je asi zrejme, že kam to smeruje. Ako sa hovorí, že povieme im to, však oni nám to zožerú. Sú to predsa naši voliči. Ale akože musím ti zagratulovať, že ťa pozval úrad vlády. Ja si pamätám, že pán Gedra kedysi zverejnil nejaký zoznam nepriateľov Slovenskej republiky, alebo teda vlády Slovenskej republiky. Ja som bol tiež na tom zozname. Ani som nevedel, že ako som sa na tom zozname ocitol, až to bolo také zvláštne, že veď, akože ja hrdý Slovák, Slovan, Slovien, hej, pán Európan asi nie, ale jednoducho, akože človek, ktorý je hrdý na Slovenskú republiku, aj keď nie na každého politika. Ale spomínali sme Kufu, dajme si také jedno video o Kufovi, alebo teda od Kufu. Tak som rád, že minister Táka nám všetkým vlastne objasnil, ako to bolo s tou dohodou voči Lesom SR, že to je vlastne minister Taraba a generálny tajomník služobného úradu Marek Chován, pretože s Kufom, že vraj boli rokovania katastrofálne,
Pán minister, nemusel si sa hanbiť spomenúť, že na jednom z rokovaní som sa postavil a odišiel som preč a povedal som, že nemáme sa o čom baviť, keď vtedy generálny tajomník služobného úradu a námestník z LSSR vyrokovali s touto variantou a dosť dávno pomerne som už spomenul, že to, čo povedali, je hlúposť a že ministerstvo životného prostredia nikdy s takýmto niečím súhlasiť nemôže. Pre mňa bolo nepochopiteľné, ako sa to tam objavilo, ale po tvojom dnešnom videu mi to dáva zmysel. A čo sa týka toho, že si označil tieto rokovania za katastrofálne, ja sa za to nehanbím, že som sa postavil, buchol som dvermi a na tvoje arogantné vystúpenie, ktoré si tam vtedy predviedol, som povedal, že nemáme sa o čom baviť. A čo to bolo? Začal si ma obviňovať, že mne v národných parkoch ide o nejaký biznis, o nejaký obchod. Pánovi Kufovi by som najskôr odporúčil, že keď bude robiť videa, tak sa má pozerať do kamery a nie na seba. Hej? Akože to sú také začiatočnícke chyby. Ale mňa tam napríklad prekvapilo, no nie že prekvapilo, ale celkom zaujímavé, že minister a štátny tajomník, ktorí sú si asi najbližší, nie, lebo štátny tajomník je vlastne zástupca ministra. Keď napríklad minister je niekde na služobnej ceste a nemôže, tak pošle svojho štátneho tajomníka na zasadnutie vlády dokonca. To znamená, že mal by mať absolútnu dôveru voči nemu. A on si ide natočiť také nejaké videjko proti svojmu ministrovi a čo je zaujímavé, že to pustí, lebo my keby sme dvaja mali nejaký konflikt a sedeli by sme v nejakej inštitúcii, tak by bolo asi celkom logické, že vypli by sme asi si kamery a povedali by sme si, že kde robíme chybu a že či nenájdeme nejaké spoločné stanovisko a on šuchne video, ako keby vlastne ten Taraba už ani nebol minister. Mňa tam fascinovalo viacero vecí. Začnem tým, že dnes máme v našej politike, a ona tak aj vyzerá, potom množstvo insitných politológov, politických komentátorov, ktorí sa dostali k funkciám vlastne tým, že natáčali videá v aute. To bola taká akože veľká vlna, tak počas covidu a po covide. Ja, keď som sa prvýkrát dostal k videám, dnes už ministra Huliaka, ktorý ako pracovník, tuším ešte poľovníckeho hnutia, to bol ešte, alebo potom už po komunálnych voľbách, teda už ako starosta Očovej, keď chodil do úradu pravdepodobne, v aute si dal kameru na seba a dával politologické analýzy aktuálneho diania, ktoré ale behom pár hodín mali desiatky tisíc vzhliadnutí a tomu vynieslo potom vlastne možnosť aj kandidovať vo voľbách a dnes sa stať ministrom, že tieto praktiky tohto automobilového influencerstva alebo influencingu z aut sa opätovne vracajú. Možno sa nám blížia voľby, takže sa snažia tí, ktorí zistili, že týmto spôsobom sa dá dostať k lukratívnemu živobytiu, že sa opätovne k tomu vracajú. Druhým paradoxom bolo, že sledoval som to pozadie, to bola garáž, takže... Aha, bolo to v garáži? Autá vzadu chodili, bolo to také uzavreté. Takže garážové firmy spojené s SNS sa nám možno vracajú do garážového influenceringu. No ale to podstate, čo si vystihli, akože fakt, že najbizarnejšie, že akože ozaj štátny tajomník, človek, ktorý v normálnych štátoch je niekým, alebo v normálnej politickej kultúre je niekým, kto je pravou rukou ministra. Notabene v situácii, keď dnes nemáme tú krížovú kontrolu ministerstiev, keď to nie je človek dosadený z inej politickej strany, aby kontroloval ministra, ale je to človek, ktorý je nominantom rovnakej politickej strany. To nominant treba počiarknúť, pretože to je tiež príbeh sám o sebe, ako SNS prišla na psi 30, čo sa týka ministerských pozícií, ale človek, ktorý vzýšiel z rovnakého politickej strany, svojho času nazývaná, neviem, či si ešte pamätáš, kresťanská demokracia, život a prosperita, politická strana, ktorá mala heslo volebné, neviem, či si pamätáš, v roku 2020 mali heslo, že čo farár Kufa hlása z kazateľnice, my presadíme v politike. To bol Kufa, teda strýko, aby sme tú rodinný klan ešte rozšírili. Takže títo ľudia, ktorí vzýšli z rovnakej politickej strany, rovnaká politická strana ich nominovala, sú spolu na inštitúcii, ktorú majú reprezentovať, ktorú majú spravovať, z ktorej ale väčšinou teda skôr transformujú peniaze, sa dokázali takým spôsobom rozhnevať, že bolo nútené, aby štátny tajomník natočil video, ako
priemerný influencer, a skôr by som bol začínajúci, keďže si správne odhalil, že ani pozerať do videa sa nevie, ako sa má. Takže je to ako ďalší z množstva bizárov slovenskej politiky, ak sa pozrieme iba na ten obraz a čiastočne na ten obsah. Rozmýšľam, či to ešte nebude aj horšie, keď to takto ďalej pôjde. Ja som včera v novinách čítal, že obvinili nejakého youtubera, nejakého influencera, teda sa to tak volá. V živote som to nepočul, to meno. Mal obchodovať s nejakými krypto... Nečítal si to? Ja čítal som to aj dnes som to správ videl, akože tiež zase krásne bizarná vec. No vieš, ale ja som si vytiahol YouTube a som si to pustil, teda jedno z tých videí a hovorím si, že asi my po 50-ke už nerozumieme niektorým ľuďom, ale to bolo tak bizárne, tak niečo nechutné, odporné, afektovaný človek rozpráva každé tretie slovo, nejaký ten slang prebratý z angličtiny. To bolo niečo úplne hrozné. A pozeral som si diskusiu, si hovorím, že niekto mu tam napíše, že ty magor. Normálne mu tam napísali, ty si čávo, asi nie, to už je asi iný, hej, ale taký nejaký, že... To je stredoveký pojem. To ja si ešte pamätám. Hej, že ty si to vyčiloval, alebo už aj neviem, bohačaké výrazy používali. No asi tak hovorím, že veď on má všetky predpoklady na to, aby sa stal ministrom, hej, aby sa stal politikom, že už nie, že vzdelanie, nie nejaké životné skúsenosti, nejaký príbeh, hej. On vlastne, teraz sme sa dozvedeli, že ten človek vlastne udrbal, alebo okradol ľudí, hej, zbohatol a ten svoj životný štýl, to je vlastne, keď sa sedliak dostane k peniazom. Ani nie sedliak, lebo minule ma upozornili, že nie sedliak, ale sedlák. Ja, že to je ako dobrá ukážka toho, že máte predispozície, že ešte skôr, než sa stane ministrom alebo politikom, dokázal ľudí obrať o 8 miliónov eur. Na Hero Public s Mirom Frintom je ďalšia časť relácie a tam uvidíte. Vie sa prezentovať luxusným životom. Už len založiť politickú stranu a ísť do politiky. Celonárodné oslavy za účasti celej koalície sú celkovo zaujímavým eufemizmom. No máme tu napísané, že je to vlastne konflikt Tarabu s Kufom, takže dúfam, že sme to komentovali dobre. Tender na záchranky, pretože to je tiež jedna akože veľká diera, ktorej sa mali peniaze vyplaviť. Keď sa poplatky vyberajú v systéme, kde vieme, že peniaze sa strašne ulievajú kade tade, že odchádzajú